Danica Jurčová cestuje naozaj netradične. To je úplne jak to film Prázdniny v Ríme s Audrey Hepburn. A Martin Jakubec hľadá asistentku. Jedna mladá, jedna staršia, jedna vyzerala hneď na prvý pohľad skúsenejšia, druhá taká rošafnejšia. Dokáže niektorá splniť jeho nároky? Došli sme do štádia, že mám odpoveď. Premiérový Sladký život. Dnes o 22. na Jojke.